Práve toto je to najhodnejšie miesto na rozhovor, Michal. Poklapni pred krížom a hovor. Počúvam ťa. Michal poklakol na kľačadlo vedľa muža, ktorého dcéru dnes odmietne. Svadba sa odkladá. O pár hodín, skôr či neskôr. Nie je to jedno? Michal hľadal príhodné slová, ktorými by vysvetlil svoje konanie. Knižné tituly Rebelka, Kliatba, Zlatníková chovanica alebo Jančiarova žena. To sú knihy mojej dnešnej hostky, pani spisovateľky Jane Pronskej. A teda, vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne, srdečne pozdravujem. A musím povedať hneď na začiatok, že sú to všetko, dá sa povedať, historické romány. A neviem, a to mi teda vypovedzte, či sú to vyslovene ženské romány. No, nie tak celkom. Začalo sa to preferovať, alebo hovorilo sa najprv o tom, že je to čisto ženská literatúra, ale úprimne poviem, že v poslednej dobe je čím ďalej, alebo pomaličky pribúdajú aj muži, čitatelia. Dokonca jedný z prvých listov rukou písaných bolo od chlapa čitateľa. Naposledy v Medzeve na besede prišli chlapi a priamo sme diskutovali o historických skutočnostiach, o faktoch, ktoré sa v minulosti stali a naozaj boli tí chlapi veľmi, veľmi, veľmi príjemne prekvapení tým, čo v tej knihe našli. Uh-huh. Takže nie je to, nie ste teda typická ženská, len teda ženská, čítajú vás teda tým pádom aj chlapi. A spomenuli ste, že sú tam aj teda nejaké faktografické, respektíve, že vás konfrontovali tí chlapi. Do akej miery, alebo možno percent, je to fikcia, tie vaše romány, a do akej miery sa pridržiavate nejakých historických možno reálií, možno priestorov, možno zakomponovania do obdobia ľudí, možno kostýmy, a neviem, nečítal som. Neviem, čo všetko opisujete v tých knihách. Snažím sa, aby historické reálie, ktoré sú spomínané v každej mojej knihe, boli skutočné. Fakty, hrady, rody, jedla, remeslá, to všetko, čo opisujem v tých knihách, sú fakty. Ľubostný príbeh, ktorý si vymyslím, je zväčša vymyslený a naozaj v tomto prípade sa to dovoluje, aj tá história to dovoluje. Mm-hmm. Takže pridržiavate sa nejakého určite, obdobia, áno, nejakých zvyklostí tamojších, tedajších teda, a inak príbeh ako taký je fikcia. Či máte aj nejaké knihy, ktoré sa vyslovene držia nejakých, no, nechcem to nazvať povesti, alebo možno vyslovene nejakých faktov historických? Určite áno. Napríklad moja kniha Rebelka sa priamo pridržiava historickej legendy, alebo legende o Cecílii zo Svätého Jura, ktorá zachránila kráľa pri srbskej pevnosti Golubac. A práve o nej napríklad je celý ten príbeh, čiže je postavený celý na historickej skutočnosti, na historickej osobnosti, ktorá v tej dobe žila, a na mieste, kde sa to skutočne odohrávalo, a to bol treba ten Golubac. Mm-hmm. Dobre, my sa tu zatiaľ rozprávame tak všeobecne, ale vôbec sme teda nepovedali ten základ teda o vás, myslím, a o vašej tvorbe. Teda koľko už ich máte na svojom konte, myslím, tých kníh? Tak aktuálne vyšlo 13 knižných titulov, všetky vo vydavateľstve Slovenský spisovateľ. A v apríli vychádza moja 14. kniha s názvom Ohňo, srdcom a mečom. Mm-hmm. Tak, a už poriadna kvôbka. Áno, no, práve som to chcel okomentovať. Ešte pre úplnosť teda informácie, aby si vedeli predstaviť tí naši diváci a vaši čitatelia samozrejme, odkedy píšete, teda chcem sa dopracovať tomu číslu, že každých koľko rokov mm-hmm. vydávate nejakú tú knižku? Tak prvá kniha mi vyšla v roku 2008 a v tom mm-hmm. istom roku vyšli hneď dva tituly, Zlatníková chovanica, ako moja prvotina, alebo môj debut, a potom Bosorkina dcera. A odvtedy vlastne až do dnešných čias, alebo dnešných dní, je na trhu tých 13 knižných titulov. Čiže tak, povedať, zhruba ročne dve knihy vydávate teda. Ale tým pádom, no, pochopil som od 2008, že teda nepíšete od mladosti, hej? Že ste začali písať už v zrelom veku, aspoň tak mi to vychádza.
No, knihy mi začali vychádzať v tých 35 rokoch, odkedy mi vyšla tá prvá kniha, ale písala som naozaj od detstva, od tých prvých básničiek, od tých prvých rozprávok, od tých prvých povestí, ktoré som začala vkladať na papier a šlo to vlastne až do tých 30 rokov s väčším alebo s menšou intenzitou, ale zatiaľ, alebo dovtedy som si všetky tie knihy ukladala do šuflíka, alebo knihy, príbehy, ukladala do šuflíka a čakala, že možno raz, niekedy, kto vie. A všetko to zlomilo tá Zlatníková chovanica, ktorá vyšla v tom 2008 románe. No, hovoríte tiež tak abstraktne, že vyšla, ale čo prišiel, kde bol ten zlom, alebo kto bol tým zlomom, že ste to ponúkli, alebo niekomu ste to dali prečítať a on vás teda posunul, že mali by ste to vydať? No, tým, že som písala, tvorila a skladala si svoje vlastné príbehy, tak naozaj napísala som najprv Bosorkinu dcéru ako kompenzáciu k čítaniu alebo k tej tvorbe, ktorú som potrebovala alebo ktorú som milovala ako relax. A na Ľubovnianskom hrade počas jednej z prehliadok, keď sme tam s rodinou boli, tak ma napadol príbeh o Zlatníkovej chovanici a ten som dala na papier a už som neváhala. Proste v ten deň to tak nejako na mňa prišlo. Vytlačila som. Dozreli ste. Áno, vytlačila som a poslala to slovenskému spisovateľovi a čuduj sa svete, naozaj oni mi za 3 týždne odpísali s tým, že tú knihu berú. Uh-huh. A vydajú ju. A či nemám ešte niečo iné, tak okamžite som vytiahla aj z toho šuflíka tú Bosorkinu dceru a kvôli tomu vlastne vyšli tie knihy v tomto roku 2 a to bol ten zlom. A vlastne tie príbehy písané o slovenských reáliách, o slovenskom stredoveku, o slovenských hradoch, o osobnostiach, ktoré ľudia poznali a tie čitateľky ich poznali, tak v tom čase ich to veľmi oslovilo a Zlatníková chovanica prerazila v tom množstve kníh, ktoré sa vydávali a odvtedy vlastne už len píšem. No a píšete len teda takéto historické? A prečo vlastne? Iný žáner vás teda neláka, nebaví? Myslím si, že na slovenskom knižnom trhu je toľko skvelých autoriek, ktoré sa venujú práve súčasnej tvorbe, že nemyslím si, že by som ešte niečím mohla prispieť. A práve tá história a tie ľubostné príbehy a to, že možno som niečím iná než všetci ostatní a že ma to ešte navyše aj veľmi baví, tak možno to je tá cesta, ktorú som si vybrala a cítim, že je správna. Mm-hmm. Takže, ale teraz som tak pochopil, že keby bola diera na trhu, ja neviem, v slovenských detektívkach, tak sa vrhnete na detektívky? Len kvôli tomu, že ste teda zistili, že tieto toto chýba na trhu, tak ste sa pustili do týchto historických? Nie, to v žiadnom prípade. To, že ma baví história, baví ma vyhľadávanie tých starých legend a celkovo pátranie po minulosti, to je to, čo ma baví a ja už to len opisujem do tých kníh a určite si nemyslím, že by som zvládla napísať akúkoľvek detektívku alebo akýkoľvek súčasný román bez toho, aby som sa netrápila. No prečo sa to mám trápiť? No jasne, a zvlášť, keď vám toto ide. Určite. A baví ma to veľmi. Tak. Čo ste teda písali pred tým, ako vám začali vychádzať knihy? No povedali ste, že ste, dá sa povedať, písali od mladosti, od detstva. Určite, boli to rozprávky, boli to bežné príbehy, boli to poviedky, ale vždy to zaváňalo nejako tou históriou. Možno ešte v čase, keď mi deti rástli a písala som pre ne rozprávky zo súčasnosti, však samozrejme ako matka svojim deťom, ale vždy to boli historické príbehy. Vždy to boli príbehy z minulosti a ja som s tým príbehom alebo s tou históriou nejako zvláštne spätá, že iné nie. Mm-hmm. Ale tú históriu áno. Mm-hmm. Keby ste mali tak priblížiť laikom takým, ako som ja, teda kto nečítal vaše knihy, ako by ste ich charakterizovali? Sú to všetko zamilované historické romány?
No áno, svojím spôsobom áno, sú to ľúbostné príbehy, ale tí, ktorí napríklad nezaoberajú sa trebárs históriou, sa z tých kníh veľmi veľa môžu dozvedieť o tom, aké sme mali my zvyky, aké sme mali rody na Slovensku, zaniknuté hrady, o ktorých možno už ani netušili, že existovali. A práve tieto informácie sa snažím v tých svojich knihách podsúvať aj tým čitateľom, ktorí možno nejdú cielene len po ľubostnom príbehu, ale aj po našej histórii, našej minulosti a možno nejakých prekvapujúcich veciach, ktoré naozaj netušili, pretože občas, keď hľadám nejaké materiály alebo keď študujem nejaké veci k svojim príbehom, tak nájdem aj ja veľmi veľa úžasných legend alebo úžasných rodov, hradov, pevností, o ktorých som naozaj netušila, že existovali. Tak možno týmto spôsobom pre tých, ktorým ľúbostná história treba, alebo ľúbostný príbeh veľmi veľa nerozpráva, ale veľmi radi si prečítajú tam niečo iné, alebo bitky, aké boli, zbrane, kvôli mužom, aké boli zbranie, čo sa používalo, čo sa jedlo. A to vy dodržiavate teda striktne, hej, takúto faktografiu? Snažím sa, aby bola čo najuveriteľnejšia a podľa možností čo najpresnejšia. Uh-huh. Samozrejme, niektoré veci sa už nedajú dopátrať, ale presne si viem predstaviť, ako vyzeral meč, alebo ako niekedy, ale kde stal, ako stal, kto ho postavil, nejaký hrad, nejaká pevnosť. Čiže tieto veci, zbranie, aké sa vtedy používali, brnenie, povedzme, aké boli, aké šaty tie ženy v tom období nosili, lebo určite máme nejaké tie obdobia historické. A práve tým, že ja sa zaoberám tým stredovekom, tým obdobím doby temna, takzvanou dobou temna, tak všetky tie informácie, ktoré viem, ktoré som našla, ktoré som sa dopatrala, ktoré sa mi napríklad potvrdili od ľudí, ktorí sa tým zaoberajú, ktoré som našla v múzeách, tak v tých knihách sa snažím pretaviť, aby tam boli a aby ten ľúbostný príbeh samotný nejakým iným originálnym spôsobom okorenili. Mm-hmm. Dopustili ste sa v tomto zmysle nejakého historického fópa? Nejakého veľkého fópa určite nie, aspoň minimálne z toho dôvodu, čo som si vedoma. Ale aj z tých, ktorí tie knihy čítali a naozaj históriu študovali, neprišiel mi ešte nejaká taká spätná väzba, že niečo som urobila, ale naozaj, že veľmi zle, že toto tak nemohlo byť. Tak mne to ako autorke romantických príbehov, aha, ja som s tým spokojná. No ono možno sa to ani nedá v tej chvíli nedá sa to odlíšiť, že čo, kde začína tá reália, kde začína tá vaša fikcia, teda toho príbehu. Takže, sa to zlieva pekne. Áno, veď to, že nepíšete faktografiu alebo nejaké historické dejiny toho. Určite. Dobre, čo teda na záver budeme končiť? Čo ďalej? Budete sa pridržiavať stále tohoto svojho, teda tohoto historizmu? Určite áno, pretože je to niečo, v čom som sa našla, čo mi maximálne vyhovuje, čo ma motivuje a taktiež čo ma teší. A relaxujem pri tom, takže prečo by som to mala meniť naozaj? To je pravda. A zvlášť, keď ste úspešná, tak ako ste úspešná. Vy ste teda na začiatku už spomenuli, že teraz vám má vyjsť nejaká knižka, takže na konci to už len zopakujte, na čo sa môžu teda vaši čitatelia v najbližšom období tešiť. Tak v apríli 25. vychádza tá moja spomínaná 14. kniha Srdcom a mečom. A je to príbeh o krádeži svätoštefanskej koruny. Tak hádam, tí čitatelia, ktorí už moje knihy poznajú, sa im bude dobre čítať a tých možno navnadím, aby to skúsili. A je to postavené na fakte? Áno, je to postavené na fakte. Tá krádež, myslím. Áno, krádež svätoštefanskej koruny. Keď prišiel do Uhorska právoplatný kráľ, alebo dedičný kráľ Robert z Anžu, veľmoží z celého Uhorska, alebo z celého, no časť veľmožov Uhorska ho nechcelo za kráľa. A mysleli si, že keď dajú ukradnúť korunu, že nebude korunovaný, alebo nebude korunovaný tou
povestnou korunou svetoštefanskou, tak nepríjmu ho ani ostatné knížata, ani ľud. No bohužiaľ, nestalo sa tak. Král bol korunovaný narýchlo vyrobenou korunou a dostal sa samozrejme po ruku aj k tej svojej svetoštefanskej originálnej a bol korunovaný ešte raz, ešte raz. Takže je to taký veľmi... sa dozvedia čitatelia vo vašom dozvedia. Románe. Dúfam, že ste ich navnadili tejto chvíli a týmto kúskom teda z vašej tak. knihy. A ja vám už na záver len prajem ešte veľa tvorčích síl a ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne a srdečne pozdravujem. Do čítania, priatelia.